Takže čaute, ja som Endino a vítam vás pri netradičnom videjku a áno, ako vidíte, tak máme tu netradičný formát videjka a to je Urbex a je to pri Rišňovcach, kúsok od Nitry a toto miesto sa volá Krvavé šenky podľa zaujímavej jednej legendy, alebo respektíve legend, ktoré sa tradujú, že sa tu prakticky ako to povedať normálne, že likvidovali ľudia, či už aj pre Alžbetu Bátoriovú, alebo aj pre iné účely, respektíve tu bol v tomto mieste niekde kúsok v týchto miestach mimo tejto budovy šenk a potom sa tradovalo, že tu aj straší a tak ďalej. Takže my si všetko potom rozoberieme v dnešnom videjku, poukazujeme si tieto zaujímavé miesta. Ja sa momentálne nachádzam v jednej z budov. Nie je to už ten šenk, ktorý tu kedysi bol, ten už prakticky zmizol. Neviem, či bol niekde smerom tamtým smerom. Boli tu aj nejaké domy, ale ako vidíte, tak na tej strane je vybudované kasíno a tým pádom tam prakticky už to zaniklo kompletne. Je to škoda, že tu nemáme na ten prieskum toho až tak viacej, ale máme tu aj túto budovu, plus ešte vzadu, ako vidíte, tak tam je ďalšia budova. Keď tam z toho okna je to náhodou vidieť, tak tam je ďalšia budova, tu si pôjdeme tiež preskúmať. A na prieskum mám tu aj baterku, takže si poukazujeme všetky zaujímavé lokácie, ktoré tu sú. A dúfam, že sa vám videjko bude páčiť. Choď. Choď prvý, ja idem za tebou. No aj niečo poviem, alebo to povieme až tam? O čo o tej budove hovorím, také kokotiny. A zase ide nejakí ľudia, to jebem. Môžeme ich kašľať. Choď, poďme. Choď. Tak ako môžete vidieť, tu sa nachádza budova z krvavých šenkov. A vzadu potom ešte máme druhú budovu, takže pôjdeme si to preskúmať. Takže takto to nejak vyzerá. Ty kokot, ten zajac. No, dík, zajac. A jak vybehol. Ale tam jak beží. Lol. No a počkaj, tuto máme takto budovu. Ty vole, pozrite sa na to ľudia. To vyzerá veľmi zaujímavo. Pôjdeme sa pozrieť aj donútra. Máme tu nejaké trosky. Wow. Je to tu úplne, že dočmárané. To sú ako nejaké grafity. Akože niektoré sú pekné, ale niektoré vyzerajú fakt hrozne. Dykže pekné. No ako toto je celkom pekné. Toto zelené. Ako Keby to nebolo dočmárané úplne, že ešte posprejované všelijakými sprejmi, tak je to pekné, ale... No a toto máme takto rozpadnutú trošku aj tú stenu. Keď to takto dáme donútra. Takže takto vyzerajú toto aj trosky vnútri. A je to ozaj schátrané, vidíte, že aj tuto zvonku je to popraskané, je to tu opustené. A prakticky ešte tam vzadu pôjdeme si pozrieť ďalšiu budovu, ktorá sa tam nachádza. No a takto to vyzerá zvonku. Tuto počmarané steny. Wow. Pozrieme aj donútra potom. No, musíme nájsť cestu, ako sa tam dostať. Takže to asi. Toto, že by bola cesta. Jo. Hej, hej. Ty vole. Ja ten stabilizátor jebnem do piče, kurva. Čo sa stále otáča, kokot pojebaný? Tak si toho do ruky normálne. Taký je horúci. Úplne, no, stabilizátor sa prehrial, takže bohužiaľ na tento telefón ten stabilizátor stávanie nie je, takže to budem musieť natáčať z ruky. Takže si to musíme spratať ešte, paráda.
Takže tu vidíte znova z druhej strany tú budovu. Takto nejak to vyzerá. Vyzerá to zaujímavo. Tak, toto máme takto ďalej pokračovanie. Tu sú ďalšie nejaké grafity. Dole máme nejaké Ty kartóny. koľko tam je pes dochnutý, alebo čo to je? To čo je? What the fuck? Vyzerá to jak nejaká koža, ty kokos, alebo čo to je? Nejaké chlpy. No. Tuto máme takú potom uličku tam v tej budove. Je to úplne schátrané, ako no to už dlho nikto nežije. Celkovo ako reálne tu kedysi žili, neviem či jeden alebo dvaja obyvatelia, možno tak pred rokom a to už teraz ani neviem, či vôbec tam ešte niekto tuto v tých krvavých šenkoch žije, pretože ono sú tu celkovo tie pomery také, že vidíte, ako je to schátrané, že ľudia proste odtiaľto odišli. Ako tradovalo sa, že krvavé šenky podľa histórie v roku 1848 prakticky sa tu údajne odohrali nejaké kvázi, že vraždy, že vraj sa tu proste likvidovali ľudia, kde stal kedysi ako šenk, tak prakticky tam likvidovali ľudí a aj prakticky normálne chlapov, ale hlavne dievčatá a tradovalo sa, že vraj ich prakticky dávali Alžbete Bátoriovej, ktorá robila si tie kúpele krvavé a tak ďalej. Ale či to je úplne pravda, tak to neviem úplne ako potvrdiť, že či to je na 100% pravda, pretože sú to vlastne iba ako keby mýty, ktoré prakticky sa vyprávajú a nie je dosvedčené, že na 100% je to pravdivé. Ale vďaka tomu vlastne sa to prežíva krvavé šenky, pretože údajne ten šenk mal slúžiť na to, že tam prakticky kvázi likvidovali ľudí na rôzne účely. A vidíte, že je to tu dosť zničené. Tuto máme tie grafity takto. Fú, vyzerá to mega. To nejaký kábel. Sa čudujem, že ten kábel tu ešte ostal. Ale to je duté, to je nejaká hadica iba. Jaj? Ukáž? Aha, no, hej. To je iba hadica, lebo keby to bol medený kábel, tak verím, že už by to tu nebolo. Takže prakticky ostal tu kábel, takto nejaké železa tu trčí, alebo čo to je. Rozbité sklo tuto máme. Ale ako na to, že tá budova tu už chátra, povedzme, že možno, dajme tomu 50 rokov alebo koľko, pretože ono tu už fakt dlho nikto nežije. Sa mi zdá, že poslední ľudia, čo sa odsťahovali, tak boli pred pár rokmi a tie budovy, tieto, ktoré sú schátrané, tak prakticky už sú minimálne opustené, možno aj takých 60 rokov alebo koľko. Vyzerá to ináč zaujímavo. A ako hlavne tá povesť tých krvavých šenkov je kvôli tomu, že sa tu údajne mali diať akože tie vraždy, ale či to je pravda alebo nie, ako som spomínal, fakt vám to povedať neviem, ale vyzerá to zaujímavo. A údajne potom, napríklad v nejakom roku 2008 alebo 2010, taxikár jeden, ktorý vlastne tu viezol údajne nejakého pasažiera a týmto smerom, tak vypovedal, že keď ho tu vysadil, tak prakticky ako keby videl, že má vzadu na sedadle nejakého ducha, akože ducha nejakého dievčaťa. A tým pádom vlastne tá povesť preto sa ešte ako tak rozšírila, že tu straší a že sa tu dejú nejaké paranormálne javy. No a zároveň vypovedal, že to dievča akože bolo ako keby od vody a údajne na sedadle auta mal mokré zadné sedadlo, ale či to je pravda, alebo či to je proste len nejaká historka, ktorá má prikrášliť celkovo ten dojem z tohto miesta, tak to už môžeme len ozaj špekulovať nad tým. Takto za dňa, keď to vidíte, je to zaujímavé. Ale v noci by som to tu... Tak tu bol záchvat. Neviem, či chcel zažiť. Toto vidíme. Čo to tam je? To je nejaká trúbka, ty vole? No, tu máme nejakú trúbku. Lol. Zaujímavé. Tam či nebolo asi nejaké vodovodné potrubie. To sú dokonca elektroinštalácie.
ale vytrhané kompletne. A je tu plno tehál, sutín, všetkého možného. A hovorím, tie historky sú zaujímavé. Čo je na tom pravda, čo nie, tak úplne fakt to posúdiť neviem. Ale ako miesto je veľmi fascinujúce, musím povedať. Kontinentálka, zarobil som. Čo tam je? Kontinentálka guma. Nice. Počkaj, to tam príde pozrieť. Toto máme... Ty vole, bol si tuto pozrieť? Bol. Tu je jak kúpeľňa, ty kokos. Wow. Toto vyzerá na nejakú kúpeľňu. Tu máme aj... Dokonca ešte tieto také vitrážové sklá. Je to veľmi pekné. Zaujímavé. On sa to už v dnešnej dobe moc nevidí, takže ono to fakt bolo v tých rokoch 1900-1800. Sa to najviac ako vtedy tak používalo, ale vyzerá to veľmi, veľmi zaujímavo. Tuto vidíte, že tie sklá sú tuto už také špinavšie, tam je to zajdené od nejakého bordelu. A všade po zemi vidíte, že nejaké flašky, bordel, sutiny, kamene, proste sa to rozsýpava, celá tá budova, tuto proste je to také, že niektoré tie múry držia, niektoré tie veci už sú proste v tom chátrajúcom stave, ale ako na to, že toto už je niekoľko desiatok rokov takto zničené, tak ako klobúk dole, že sa to ešte nerozpadlo úplne, pretože keď sa pozriete aj takto na tie stropy, tak to vyzerá veľmi zaujímavo, že je to stále v dosť dobrom stave. Som čakal, že to bude horšie, ako sú to povybíjané okná, a respektíve sklá. Je to tu dosť také poničené. Samozrejme grafity a tak ďalej to nesmie chýbať. Vidíme, že tu sa nejakí vandali proste vyriadili a zároveň sú tu nejaké vrecia, pravdepodobne s nejakými kartónami, alebo čo to tam vlastne je. Áno, nejaké kartóny. A ako tak na to pozerám, tu máme, či tu prespávajú bezdomovci, je to dosť možné, ale nie je to na 100% isté. Krásnu izbu tu máš, India, aj vaky tu máš na sedenie. Ideálne, no, tu si proste spravím štúdio, tu si dám monitor a normálne ako rovno mám aj pekne grafity, no. Aj vetrání máš krásne, ako vidím, v letine teplo. Úplne, no. Ale ako chladok je to príjemný, na to, že vonku je teplejšie, tak tu je celkom dobré. Takže takto nejak to vyzerá. Wow. Ty vole, tu je sklo, pekne. Áno, moja outfitová obuv. Loďa, hlavný základ je obuv, takže poriadne čižmy s veľkou podrážkou, aby človek sa tu nedorezal, pretože ako nechcel som si brať boty, ktoré mám do mesta, nakoľko tie majú tenšiu podrážku a vidíte, že je tu plno skla a všelijakých vecí. Áno, Eugenov outfit úplne super, no. Adidas. Že toho tu máš dosť miestností. Toto nejaký pohárik, to čo je? To nie je pohárik. Čo to je? Boje? Je? Je to pohárik. Hoď do piče. Lol. Ty vole, je tu strašne veľa sutín, akože buď sa to odtrhlo z toho stropu, alebo mám pocit, že to tu niekto navláčil, pretože toľko, to je tehla napríklad. Áno, to niekto navláčil, tam bol, že nemôže viac za smeti. Hej, to sú... Maxerko, pekný dom máš. Maxerko studio tour, ty kokos. To sú grafity, rozbité sklá. Ale to aj na tom skle je ten grafit, hej. Pekne. Tak toto boli nejaké dvere údajne, ale už tu nie sú. Vidíte, že toto už... 3 vchody tu mali, ty kokos. Ty vole, ináč Ešte ako... vzadu. Nechápem, na čo 3 vchody, ty kokos. A to mi je to prešakanie bistro, keby to tu má nejaká krčma. Čo tu je, ty kokos, úplne wow. Ale on je to strašne rozsiahle, ľudia. Akože on sa to tak nezdá, že tak budova zvonku pôsobila strašne malo. Ale ako náhle vojdete do tej budovy, tak ten komplex je rozsiahly. Toto už je tretia miestnosť? Asi? Jo. No. Prečo Áno. štvrtá? To je nejaký stôl, taká drevotrieska tuto, z nejakého stola, alebo čo to je. Lol. A to je guma. Normálne. Continental. Kontinentálka guma. Lol. Fuj, nechytaj to. Škáda, v jakom je stave ten dezén? No, neviem, či by sa už na tom dalo jazdiť. Daj sa to, nechytám si zobrať rukavice. Je to už také všelijaké. Stop café. Tu máme takto, nejaké bordely, drevotrieska, nejaký kus ďalšieho plastu, alebo čo to je, porcelán. To je nejaká tehla. Tu sú ešte normálne trubky. Lol.
normálne ešte trubky, asi plyn alebo voda. Plynové na radiátor. Plynové Radiátor asi, už no. Ale už hrdzavé. Tuto už je prehrdzavená tá trubka. To ono ešte je samozrejme odstavené od elektriky a tak ďalej. A ono celkovo, ako hovorím, pred pár rokmi to ešte bývali nejakí ľudia, ale postupne sa tí ľudia odtiaľto odsťahovali a teraz momentálne už tu nebýva asi nikto. Pretože tak rok, 2 alebo možno 4 roky dozadu ešte tu bol nejaký 1-2 ľudia, ale postupne, že už to je úplne odstavené, že tu už nefunguje ani elektrina, ani voda. Takže ono je tu zbytočné už prakticky ostávať. A ono hlavne, vďaka tej legende prakticky kopu ľudí si myslí, že krvavé šenky, že ľudia opustili hlavne kvôli tomu, že sa tu diali akože tieto údajné zverstva, ktoré som popisoval na začiatku, ale ako hovorím, sú to legendy, či to je na 100% pravda, sa nevie, ale môže byť, nie je to vylúčené. Pretože ako viacero bolo aj svedkov, či už aj ten taxikár, ktorí vypovedali, že buď tu straší, alebo údajne sa tu diali proste také zverstva, ale či to je pravda, fakt, ako hovorím, to už si človek môže len Tu už mám domyslieť. na začiatku stoja, radšej nechod cez to. No, tu už sme na začiatku to, čo ste videli zvonku. Tuto máme takto strechu. Ale ako tá strecha je celkom dobrá, ty vole, to je zachovalé. No, Na to, že zatiaľ. tie strešné laty vyzerajú dosť dobre. Tuto graffiti, takto vidíte, toto plno bordelu a tak ďalej. No tam je čo, nejaké drevo, alebo čo to tam je? Lol. To sú ďalšie graffiti. Ako trochu tá stena je poničená, hlavne hore, ale ten zvyšok ako toto je fakt dobré, akože vyzerá to zaujímavo. Ako som prekvapený, v akom zachovalom stave to je. Dobre, je to tu rozbrakované, je to tu rozkradnuté, to sú ďalšie chýbajúce dvere, keď sa pozriete. Áno. Nie, že chýbajúce rozjebané vonku sú. Alebo no. Škúd sem. Tam je nejaká kuchyňa, ako keby bola. Tuto máme ďalší nejaký betón. Čo to dovie, čo bolo? Nejaký betón alebo dvere? Čo z toho bolo? Tu máme okienko. To je potom ten výhľad na tú strechu, ale toto vyzerá byť jak na nejakú kuchynku, alebo čo to je? Kuchyňa, ako tu bol. Tam bola asi obývačka tu hneď vedľa. Alebo jedáleň. Akože tak toto vyzerá, toto nejaké jak výdajné okienko. Lol. Tuto elektrika, samozrejme káble nesmú chýbať. Skôr musia chýbať, niekde ani nie sú. No sa čudujem, že akože nechýbajú všetky, ale... Lebo ako tie káble tu sú ako po väčšine. Sa čudujem, že to nevytrhali vôbec. Tá je to. A tadiaľ to vlastne sa ide von. A doprava choď. Dobre. Víš, tu máš tie dvere. No, tak tie dopadli veru špatne, no. Tak tie dopadli veru strašne zle. Ty niečo Okej. za tebou, tak ty ešte horšie Čo tu dopadli. je? Tuto plno bordelu, to je väčšinou z tých dverí, čo tu vidíte. A dosky a tak ďalej. Wow. Plno fľašiek a tak ďalej, samozrejme, ako hovorím, chodia tu prespávať aj rôzni bezdomovci a tak ďalej, akože samozrejme i sem v noci, nebolo by to asi úplne bezpečné, možno, ale vidíte, že proste je tu v okolí strašný bordel. Ten bordel sa tu tiahne strašne ďaleko. Vidíte, že až tuto to ide smerom. Takto, úplne. To je čo? Rozbitá šmýkačka? Alebo čo to je? Napíšte do komentárov, čo si myslíte, čo to je, lebo mne to prípada jak nejaká rozbitá, nie šmyklavka, ale to som povedal blbosť, ale niečo proste, čo sa akože To je používalo trúbka nejaká. na nejaké účely, Hlina. neviem, no. To kríček tu rastie, super. Ty vole, to je rozlitý hranol, OK. A je to tu zarostené, akože vidíte, že je to tu zničené všetko. Príroda si väčšinou poradí sama, ale s tým bordelom bohužiaľ nie, no. Bohužiaľ niektorí ľudia majú potrebu proste vyhodiť odpadky úplne hoci kde. Vidíte, že tu sú polystyreny, nejaké kamene a tak ďalej. No a tu ďalej prakticky už potom sa ide iba do takej húščiny. Tuto keď prejdem, tak tu už ďalej momentálne nič nie je. Tu už potom je to tak zarastené, že tadiaľ to už neprejdete ďalej. A tuto prakticky je to takto ako kvázi odrezané. Je to tu taká čistinka z toho spravená. A ten zvyšok všetko je zakryté za týmito korunami tých stromov. Ako je to fakt v takom zákryte, že
Vyzerá to zaujímavo. To je nejaká plechovka, čo to je? Energiťák, Semtex. Lol. To sú tieto halúsky. Ty vole, to tu je jak džungla. Na čo sa tam jebeš? Nejaká olejová bandaska. Akože ľudia fakt tu spravili vandalizmus na tomto mieste. To je nejaké Srací vedro. kýbel tu možniť. Fuj, no do tohto sa vysrať, no neviem. To vyzerá hrozne. Že tam máš ženy dvere. A tak ale verím, že niektorí ľudia možno toho boli schopní. Red Bull. Red Bull vám dáva krídla. Tu je viacej tých Red Bullov. To je to takto spravené, tak. Toto boli kvázi dvere, hej. To čo z nich ostalo? Chudatka dvere. Tak nič. Dobre. Ale držia na pantoch. To je pozitívne. Aha. No, dobre. Držia je silné slovo. OK. Tu je ďalšia miestnosť. Elektrika, trošku rozkradnutá. Sutiny, kamenie, igelity. Ty vole. To sa to dokonca už celé ako si prepadlo pomaly, ten strop, respektíve tá stropnica, ktorá vlastne aj tu hore, tak tu už odpadá kompletne. Otázka, že kedy sa to asi rozsype celé, tam len nakúknem takto, lebo tuto ísť pod to je dosť nebezpečné, aby sa to náhodou neutrhlo. Takže takto vyzerá aj tá strecha, ale prekvapuje ma, že tá strecha je proste stále zachovaná. Je to plechová strecha, tá niečo vydrží, ale aj tie hrady, na to, koľko to tu už chátra rokov, tak je to dosť zachovalé, čo som prekvapený. To vidíme takto. Nejaké smeti ďalšie, plechovky. Proste bordel, čo tu ľudia navláčili. Ja nechápem proste na to, že to je v takom zachovalom stave, že niekomu sa tu chcelo vláčiť tie kamene. Lebo si zober, že prakticky tu niekto chodil a navlačil tu reálne kamene, hej. Keď to mal kýbloch, tak... Zábavu. Možno zo stavby niekto proste vyvážal a si povedal, však toto je opustené, to nikto nebude hľadať, tak to sa navlačím sem. Ako to by dávalo zmysel, ale ako ak to spravil niekto zo zábavy, tak to s prepáčením bol fakt idiot. Tu sú nejaké ďalšie bordely, mechy. Ty vole, flaška od čoho? To je čo? Coca-Cola? Fuj. To vyzerá hrozne. To je nejaký Ice-Tea z Kauflandu. Ten múr sa rozpada trošku, ale ako fakt musím znova podotknúť, prekvapuje ma stabilita tej stavby, že na to, ako to vyzerá. Dobre, je to tu trošku rozpraskané, tuto napríklad tá stena, ale stále je to veľmi v dobrom stave. Na to, že koľko raz niektoré urbexy sú oveľa nebezpečnejšie, tak toto je ešte stále v dobrom stave. To je nejaký vešiak? Sa čudujem, že to tam ešte drží, hej? Zaujímavé. Nie, že tam držia, skôr, že tam ešte je. Alebo to, no. A tak ale z toho vešiaku by zase veľa ľudí užitok nemalo. Tam je trošku železa iba. Toto čo bolo? To bolo na komín? Asi to bol komín. Nelezol by som pod to, čo je nad tebou No, radšej. pod to určite nie, ale takto sa do toho pozrieme. Áno, to bol asi komín pravdepodobne. Jo, to bol načistenie na údržbu komína. Hej, hej. To bolo do pičo, to je dole. Ja mám strach, keď im to Hej, hej, znamená. no, že aby hen to nejeblo dole, lebo to... Ale tie dvere sú dobré. Tie proste sú zabité. Tak, jak sem domov. No tu ďalej, ďalšie stromy takto. Tajdo neprejdeme. Tuto sa už prejsť nedá, takže musíme ísť naspäť. Pozeráme káble. A pozerám, že niekto to trošku poútil. Ako nejaký kábel tam je, ale zvyšok je preč. Úplne, no. XPčka zadarmo. No. Čo tu hraj Fortnite, niekedy to také rozbité, ne? Ináč ako, to by sa dobre hral Airsoft. Top spot. Koľko zober. Sa čudujem, že nikdy nespravím 6-7. Sa tomu čudujem, že to nie je 6-7 reálne. A tam je čo, medúza, alebo to je špecka? Kde? Kde vidíš? Počkaj, kde to To vidíš? fialové naproti. Počkaj, fialové? Veď Je naproti toto, čo teba. nakreslené, aha. A tu bude asi medúza. Dobre, no. Vyzerá to zaujímavo. Napíšte do komentárov, čo si myslíte, čo to je. Ale dúfajme, že to je medúza. Že Eugen má pravdu a že to je medúza. To mi pokračuje, bo mám dúzú kožu. Ty kokos. Dobre, tu sme boli. Počkaj, tu sme boli, že? Boli. Aj tá pneumatika hen tam Už ideme ďalšia. naspäť. Takto. Už ideme do tej bytovky. Takto, toto máme. Toto čo je? Tam niečo bolo zavesené na tom. OK. Si niekto z toho spravil nejaké Čiže zaujímavé. radiátor, alebo niečo tu bolo. Niečo, no. Tu sú ďalšie elektriky.
Tuto ináč tie grafity sú ako pekne, ale OK. Tak pokračuj ďalej. Vyzerá to zaujímavo. Počkaj, tu sme boli, to už sme videli Všade vlastne. sme boli. No, tak ideme pomaly naspäť. Hovorím, treba si dávať pozor, je to tu dosť také plné tých ťahál a všetkého bordelu, čo to niekto proste navláčil. Ale ako na to, že to tu chátra už, hovorím, x rokov, tak o tie steny sa človek nebojí opierať, lebo ako drží to. Je to dosť pevné. Takže takto to nejak vyzerá. No a toto bola jedna budova a ešte pôjdeme do druhej budovy, ktorá tu ešte ostala. Prakticky v tých krvavých šenkoch. Tie ostatné domy, ktoré tu respektíve boli, tak už neviem, či úplne existujú, pretože ono ten zub času dosť tomu dal zabrať a niektoré tie stavby údajne už ani neexistujú a respektíve podľahli času. Takže takto to vyzerá ešte Skôr zvonku. podľahli kasínu, by si chcel povedať. Alebo tomu, no. Pretože tu naproti, keď si ukážeme, tak tam je postavené kasíno a pravdepodobne tie domy, ktoré tu stáli, tak zlikvidovali kvôli kasínu. Proste, viete, kde je silnejšia konkurencia, tak kde sa točia väčšie peniaze, tak ideálne to zlikvidovali, áno. Tu vyrastlo takéto úžasné kasíno. A to se vyplatí. No a takto vyzerá nejak tá budova zvonku, ktorú sme si ukazovali aj na začiatku, keď sme okolo nej išli. A vidíte, že ono tu bolo pôvodne aj pletivo, ale to pletivo je strhnuté dole a dá sa tu vlastne prejsť aj takto z tejto strany, akorát si treba dať pozor. Tuto je drát a tu hore je drát, takže buď to treba preliesť alebo podliesť a tam sa dá ešte to aj takto pozrieť. Takže zároveň, neviem, či to tam je úplne vidieť. A vidíte, že tá budova vyzerá nejak takto. Tam je proste nejaký kvázi kus prístrežku. Vyzerá to niečo ako garáž. Či to ako slúžilo ako garáž, tak to už človek nevie, ale vyzerá to zaujímavo. Hore je síce písané, že ako prísny zákaz vynášania smetí, že je to chránené kamerovým systémom, ale pokiaľ tu nič zle človek nerobí, tak si myslím, že nie je s tým problém. No a takto vyzerá to okolie okolo toho areálu, okolo tej budovy. Hen tam trčí nejaké železo, neviem čo to je zač, ale... To je z tých dverí garáže. Ja z tých dverí, aha, hen to ide, no, to vidím už, hej. Takže vyzerá to ozaj zaujímavo, no a presunieme sa smerom k tej ďalšej budove, ktorá je hen tam. Tam musíme nejako ešte prejsť asi cez cestu, takže uvidíme, ako to celkovo vymyslíme, ale nejako sa tam určite dostaneme. Keď tam je tiež nejaká budova rozpadnutá, tam by som nešiel už radšej, tá už aj straka sa rozjebáva. Hej, tam je ďalšia? Ale tam už by som nešiel. Dobre, no. Alebo len z diaľky môžeme pozrieť, ak sa tam bude dať prejsť, že ako to vlastne vyzerá. Tak, prešli sme na druhú stranu cesty a ideme sa pozrieť na tú druhú budovu. Toto sú také vyjazdené kolaje. Ono prakticky z tej strany sme prišli. Takže tam je vlastne to kasíno. A tam je aj tá budova, ktorú sme preskúmavali. A áno, ako vidíte, aj za nami sú domy, ale nakoľko boli v dosť zlom stave, tak sme tam kvôli vlastnému bezpečiu do nich bohužiaľ nešli. Takže dúfam, že to nejak nevadí a užijete si zvyšok zaujímavého videjka. Toto je nejaká brána, respektíve závora, ktorá prakticky sa už asi nepoužíva, lebo je to zarostené. Wow. Vyzerá to veľmi zaujímavo. Len taký problém, jak sa tam dostať chceš. Do piči. Ale kde to tam vlastne je? Lol, To je- hen tam. To je tu, ale tu je to oplotené. A potom jedine z prednej strany asi, že by to išlo nejako. Bo určite sa nejako k tej budove musí dať ísť. Tak toto vyzerá cesta. A hľadáme vstup smerom k tej budove, pretože je toto celé pozarastané. Tak uvidíme, či sa nám tam podarí vôbec nejako dostať. Čakaj, to by možno bola cesta. Ježiši Kriste, tu je kríkov.
Áno ľudia, toto patrí presne k urbexu, prekonávanie prekážok, ale dalo sa to ísť v pohode. Tak, to je nejaký bordel, čurbes. Á, dobre, tu už sme pri tej budove takto. Jo, piči. No to sú aj trne, pozor na to. Hovoril som, dobrý nápad bol tie dlhé nohavice mať so sebou, pretože tuto je skraťasoch, tak ste dopichaní úplne jak mexický žid. Koko, ja tam sa moc nechce ísť, keď to tam vidím. Vole, ukáž? Aha. Tam teda, tam mimo teda nechce. Vyzerá takto. Pozrieme to ešte z okolia, prípadne môžeme zobrať aj baterku. Mám za sebou aj taktickú baterku Sofirn Q8 Plusko a tá svieti naozaj veľmi dobre, takže môžeme to prípadne potom ísť čeknúť na rýchlo. Chodíme tu okolo tej budovy a nevieme nájsť vstup do toho. OK, tu sa to mení na poriadne smetisko. Pičak, mám mikro z tej onej, tam máš látku na tej mikro. Ja aj hento hore, aha. Si myslel, že tam niekto je, že? Jo. Ty si kokos tým bakom. Ty vole, je to tu porozbíjané, to sú nejaké drevené trámy, to vyzerá jak okna. Jak z okien, keby to tu bolo proste. To je z okien. Ty vole. Samý bordel, to nejaké rebríky. Budova to je takto posprejovaná. Je to tu fakt poničené. Ale ako ten čurbes tu je extrémny. To nejaké fľaše. Hovorím, treba opatrne, lebo je to tu dosť také, že človek by si to ľahko mohol aj ublížiť, tak musí človek dávať pozor. A radšej pri urbexe vždy opatrnosť je na prvom mieste a zážitok až na druhom. Ale toto musím nejako preliesť. Toto madrace, plechovky. Sme našli takto tú budovu. Aj z tej druhej strany. Sú nejaké jak balkóny, alebo čo to je? Vyzerá to na balkón. Kokos. Wow. Ty vole. Tadiaľ to prechádzať. Ale ako dá sa to, ale musí byť človek fakt opatrný, aby si to niekde nevyvrtol nohu. Ale pomalinky sa to dá prejsť. Nie je to také zlé. To sú nejaké rozbité nejaké plastové veci. A mňa to práve chytilo malinčie, super. No, už som asi našiel cestu. Nejako tady prejdi. Čakať. Ty vole. Tak. Ježiši Kriste. Dobre. Wow, to sú pekné doštičky. Celkom. Na zakúrenie rovno. Jeb na ne. Tu máme takto aj vnútro, ale je tam fakt úplná tma. Dobre. Tak, tu máme cestičku. Takto, tu sú nejaké... Si celú budovu obíš ako kokoti. Nejaké veci. Takto vyzerá tá budova. Ale... Dobre, tak, telefon trošku preostril až moc. Takto vyzerá tá budova, má to 3 poschodia, kvázi. A vyzerá to Jebe. nejak takto. Tak tam dole nejdem, zabudni. Bordel okolo. Zabudni, sem dole nejdem. Máme baterku prípadne. To sú schody smerom hore. Počkaj, vyťahnem baterku, lebo to bude lepšie.
Tak, máme tu Sofirn Q8 Plusko, baterku, na ktorú som robil kedysi unboxing. Veľmi dobrá, Smrad. silná baterka. Takže ideálne. Jak zatuchli a tam to smrdí. Ukáž. Fuj. Takže takto tu vyzerá tu nejaké plasty, sam bordel. Toto vidíme nejaké koberce, alebo čo to tu je. Smrad tu je riadny, no. Také zatuchnuté, ako nie je to vyslovené, že by tu bolo cítiť močku alebo niečo také, ale je to tu dosť poničené. Dobre, k týmto kresbám sa ani nevyjadrujem, takže mal byť pokus o určitý typ orgánu, ale taký tučný som ešte nevidel, takže dobre. Tak toto vyzerá. Ty vole. Zaujímavé. Rozpadnuté kachličky, wow. Vieš čo je dobré, že na ti Bože, ja ťa vidím a tam ďalej, že zomreš. Čo? Kde to tam je napísané? Tam je, že zomreš. Zomreš a tu je... Ja ťa vidím. Ja ťa vidím. Zomreš. Úplne, že ktorú cestu si chceš vybrať, no? Ideálne. Píči. Počkaj, tu máme čo? Tu je ďalšia miestnosť? Tu je ďalší apartmán. Tu je ako keby to isté. Nejaké pivo. Super. Tu máme nejaký priechod. Ty, dobré pivo. Čo to je? To je nejaká pena montážna, alebo čo to je? Aha, to je ten oný s týmto na striekanie, no. Tak sorry, pripadalo to jak pivo. Dobre. Tu sú nejaké trubky, wow. Ako ten strop už má niečo za sebou. Vidíte to, že chátra to, ale stále to vyzerá ešte obstojne. Na tie roky, čo už to tu proste takto je zdevastované. Takto. Dobre. To bola pravdepodobne asi vaňa. Mám taký pocit, že tuto proste mali reálne vaňu, ale proste niekto to tu vybrakoval, alebo to tu rozbil proste úplne, že nič tu nie je. Iba suť. To sú vodovodné prípojky. Tu je ďalšia, toto bude asi na umývadlo pravdepodobne. Aj hore, aj tuto takto. Wow. Toto bola žiarovka, tá už tam nie je, no. Išlo medzi prvými, viete, akože to, čo sa dalo s prepáčením akože utrepať, keď to poviem slušne, tak to išlo ako prvé. Lebo viete, to sa dalo využiť ešte. No niekde svietila. Toto máme nejakú ďalšiu miestnostku. Tam bol záchod. No asi záchod, hej. No. Hej, tuto vyzerá byť kanalizácia, no. Tu je No sa nedávaj, aby ti tam nepadol telefón. odpadová rúra a asi rúra na vodu. Ty vole, je to tu úplne schátrané, ale vidíte aj tie tehly. Je to poničené, ale je to stále ešte dosť pevné. Je vypínač. Samozrejme, elektrika to zapojená nie je, takže fungovať to nebude. Tuto máme nejakú dosku, to bol nejaký kryt pravdepodobne. Tu máme nejaký rám, takto, z nejakého okna pravdepodobne, alebo dvere to môžu byť. Asi to budú dvere pravdepodobne. Kokot zdí. Kokot zdí. Čo? Kokot zdí. Dobre, tak k tomu sa dostaneme. Čo tu máme ďalej? To sú nejaké... Ty vole, to je oblečenie nejaké. Lol, nejaké staré bundy. To sú nejaké staré bundy. Možno ti padne, zober si. Úplne no. Tuto máme takto poničené tie veci. Ale tu je plno vecí. Tu podľa mňa určite niekto musel prespávať. Dovie, či tu ešte prespáva niekto. Ale je to tu... Lulu je zaujímavé. kurva, dobre. Čo tam je? Lulu je kurva. Štefan, Dano, Aďa, Lulu. Dobre, a tu máme... Dobre, OK. Nebudem to čítať, lebo ako od YouTube nechcem dostať ban. A to není, že kurva, to je Lulu je lurva. Tam je napísané. No vidíš. A tuto ešte máme niečo. Počkaj, to je takto okno. A tuto máme Šimon plus Dano alebo Dana. Veľká láska, no. Ak je to Šimon plus Dano, no tak neviem. Fuj. K tomu sa nevyjadrujem. Ale dobre, no. Počkaj, toto máme ďalšiu miestnostku, respektíve, ale treba si to dať pozor, lebo tu už je potom zráz dolu. To už takto ide vlastne, že potom odtiaľ to spadnúť nechcete. Fotím ťa? Zabudni. Jo, tak to som sa zjebať nechcel na tie drevá tam. Toto je takto. Nejaké grafity. Áno, toto máme kokot. To je zlý? To není zdí. To je kokot zlý. To je zdi. Zdí? Zdi tam máš Dčko. Ja, to je Dčko?
Počkaj, len tam je A čo to má napísané. STK. STK. A S plus, to je čo za písmeno? SFK. OK. Ty vole, toto... Hovorili sme niečo o tom satanistickom rituále? Čo tu robí ten kríž? Dobre, ideme ďalej pokračovať. Ty vole. OK. Kube. OK. Kuga. Tak toto je úplne akože porozbijané. To sú nejaké ďalšie trubky, ktoré vedú smerom do hora, na to ďalšie poschodie. Graffiti. To čo tu trčí? Tam bol radiátor. Asi, A to ako boli to je hej do na piče. radiátor, no. Ja že prečo to trčí z tej zeme úplne. To rozbité sklo opäť, takže treba si dávať pozor, ruky mať pri sebe, nedávať ich hoci kde nepoložiť si ruku, alebo neoprieť sa o niečo, nesnažiť sa preskakovať, lebo vidíte, že je tu plno skla rozbitého po tých oknách. Toto tie okná sú vybité, vysklené a človek sa môže dorezať. 187. Kde to je? Čo si slepý? Aj to 187. To ďalšie 187. Kube. OK. Kupé? Kube. A tu niekto, že sex napísal normálne. Aha, dobre. Sex. Sex on the beach. Ty vole, dobre, ako zaujímavý strašný urbex. Rebeka, ty lacná kurva. To má myslíš, že Rebeka pravdepodobne. Aha, hej. Rebaka. Učí sa deti v škole, lebo budete takto sprostí. Mračná sila. Nadýmač? Neviem. Dobre. Vila. K tomu sa nevyjadrujem. K tomu sa fakt nevyjadrujem. Ale ako niektoré tie grafity, keby tam nebolo zničené, sú akože celkom Koľko to je pekné. Maxerkov. Ježiši Kriste. Ale akože fakt, ako hovorím, niektoré grafity sú pekné. Len je to počmarané, takže nevyniknú a je to poničené, no. Keby proste iba niekto nechal reálne tie písmená, tak ako prečo nie? Môže byť, ale takto je to úplne zničené, no. Wow. Tu vidíte aj tie trámy, všetko to je také už staré. Ale ako hovorím, znova sa opakujem, na tie roky je to dosť zachovalé, čo som prekvapený, lebo väčšinou tie budovy, ako náhle začnú chátrať, tak potom to ide dole vodou. Počkaj, tu sme boli už, tu sme boli, takže tu sme boli tiež v tej budove, tuto máme takto, dobre, takže ideme Hore ešte. ďalej. Takto zaujímavé schody, proste zábradlie tu nemáte a tie gumy sú dosť vytrhané, ako vidíte, tak treba si dávať pozor. Tu vlastne sa dostanete ako keby na takú plošinku, ja tam ani nepôjdem, lebo náhodou sa to ešte utrhne, takže vidíte takto plošinka, taká betónová, to asi je nejaký ten nadstrešok, čo bol prakticky dole, ale kvôli bezpečnosti najlepšie tam neísť, lebo hovorím, nikdy neviete, môže sa to utrhnúť. Toto cítim, že toto je pevné, proste to schodisko je kvalitný betón, ktorý bol vyrobený určite na Slovensku. Komunistický. Komunisticky, tie boli najlepšie, no. Ty vole, to sú, čo to je, elektrické káble, alebo čo to je? Nejaké od elektriky. Ty vole, to je vlastne Tu takto. ani stena není, ty kokos. Lol. Normálne sa tu niekto prebúral. Keď tu prejdem takto ďalej, normálne sa tu niekto prebúral cez stenu. Pozrite, normálne vytrhané káble to. Tu by som dal ten úvod. A tuto máme takto výhľad z toho okna, vlastne je to ten výhľad zvonku na tú budovu. Aj na to kasíno, tam vidíte pekne výhľad von. Takto. A hen tam kúsok ďalej, čo vidíte, tak to je tá budova, v ktorej sme už boli. Wow. Takto to vyzerá. Tuto máme takto ďalšiu miestnosť. Ako hovorím, tie grafity boli by pekné, ale ľudia to trošku zničili tými ostatnými grafitmi. Akože niektoré tie písmená by boli fakt super, akože pekné umelecké dielo. Dojebané a smajlík, hej. Dojebané. Okay. Nejaká flaška, to bude asi nejaká minerálka. Pramenitá voda, OK. To už nebude pramenitá voda. Tu sú nejaké ďalšie bordely a tak ďalej. To je ďalšia fľaša, OK. Lol, tak to vyzerá nejak proste
vznútra tá budova. To sú kvádre, ale ako... Hovoril som niečo o tom rituáli, ďalší znak. OK, tak toto už... Dobre. A pono, už nie je 666, 555. 555, a to nebolo náhodou diabolské číslo? Nie, 666 Alebo bolo 666, ale 555 môže tiež niečo znamenať. Že môže si im písať známky, čo to sa skôr na vysečku. 555, presne, no. Tu máme S plus K. Tam aj nejdem, nechod tam mať radšej. Tu máme takto ešte vlastne priechod. Ale to je to, ten priechod, čo je aj z opačnej strany, Áno, že? áno. No, tak to tam radšej nepôjdeme, lebo aby sa toto náhodou nezrutilo dolu. Tak toto tu vyzerá. Ale ako, aký máš pocit z toho? Na piču, celkom creepy a dole úplne asi nepôjdeme ani. A tak máme silnú baterku dole, môžeme tak na chvíľku pozrieť. Tak tam ideš sám, ti hovorím. Nemám ratbu. Nebe sa toto spraví Ďalej. svetlo aj s tmy. Toto je silná batéria. Ale tuto máme káble. Sa čudujem, že to tu ostalo. Pozri, to sú káble hore, normálne tu ostali, ty vole. A vedie to až tam, do nejakej diery. No a to odvede vlastne ten zväzok tých káblov sem. A toto je vytrhnuté. Ale tie káble tu ostali. To akože som prekvapený. Neber futro. Len tam. Kde? Neber futro. Aha. Tam, no. Neber futro. Neber futro. Lol. Ešte máme tam ešte jednu. Počkaj, toto bolo, tu sme už tuším. Tam si bol. Tu sme boli, že? To bolo tá miestnosť takto. No, to bolo s tým grafitom. Bolo toto čierne na zemi, ja neviem, či niekomu nešiel sprej, alebo čo skúšal, ale okej. Čo bola veľmi zaujímavý urbex. Ako je to môj prvý urbex v živote, ja som ako veľmi z toho prekvapený, že vyzerá to zaujímavo. Flašky, nejaká miska tu. OK. Ale ako hovorím, pozrite sa na tie kvádre. Kvalitka. V tej dobe, keď to stavali, tak vedeli, prečo to tak stavajú. Tu máme ten vonkajšok s tými sutínami. Takto. A tuto kvádre, bordel samozrejme. Ty vole, toto je z Milky? Čokoládku tu niekto papal. Nice. Nejaký bezďačí. Okná, samozrejme bez skiel, ako inak. Sklá proste sa museli vyskliť, to sa dalo do zberu. Elektrika v trošku rozbitom stave, ale sú tam káble, áno. To fakt akože cením. Toto už trošku praská, ako tak vidíte. To je nejaká diera? Nie, nie. To je len tak zabetonované. OK. Takže zaujímavý pocit takto preskúmavať tú budovu. Tu už sme na vrchu. A ešte prípadne pôjdeme ten spodok pozrieť, čo sa tam nachádza. Takže takto ste videli prieskum tej budovy. Ty vole, tie fľaše zavadzajú. Akože tá atmosféra je naozaj zaujímavá a človek to musí zažiť, aby pochopil vlastne, o čom ten urbex je. A samozrejme, prvoráde musíte si dávať pozor, pretože je to ozaj nebezpečné. Vidíte, že za mnou tie steny niektoré sú v takom stave, v akom sú. Akože tie steny sú v pohode, ale je tu plno sutín na zemi a treba si fakt na to dávať pozor, aby človek niekde nešlapol vedľa, alebo napríklad aj tie schody, tam vôbec nie je zábradlie, takže musíte byť opatrní a opatrne schádzať. Radšej ísť pomalšie, ako niekde si zlomiť nohu a potom prakticky už z toho urbexu nič nemať. Ale kto má rád takéto výzvy a má rád urbex, tak ako toto miesto odporúčam. Je tu zaujímavá atmosféra proste. Či už je to tou legendou, alebo celkovo niečím iným, tak je to zaujímavé. Ako ja som videl, že tu bola skupinka youtuberov, ktorí sa zaoberajú paranormálnymi javami. Oni tu boli konkrétne v noci. A ako reálne v tej dobe, keď tu boli, tak ešte tu údajne stala aj nejaká maštal, tuším, že? Jo. No, a tá už tu tuším nie je. A v tej dobe, ako sa tam stalo to, že v noci prakticky na kamere bolo zachytené, ako jeden z nich spal na stoličke a reálne vlastne spadol z tej stoličky, ale pritom ako nikto pri ňom nebol, že ho to normálne zhodilo niečo, takže či tam bolo nejaké paranormálne niečo nadprirodzené, nejaký duch alebo niečo, tak to už je záhadou, ale traduje sa tu, že celkovo, ako som už spomínal, že tu aj môže strašiť a tak ďalej, takže v noci je to zaujímavé, ale ja som rád, že som tu takto cez deň a cez deň predsa aspoň toho vidíme trošku viacej, takže si myslím, že to je úplne super takto.
sa pozrieť na takýto zaujímavý urbex. Tam máš 5.5. Kde to je? Dole. Aha, to od 5.5.2025, tak to niekto asi bol potom v tom dátume. Čo bolo prakticky cca tak rok dozadu. Rok a nejaký mesiac, no. Takže super. Tu máme takto ďalšie pokračovanie smerom dolu. Keby som vstúpil do toho prázdna, no tak to by nedopadlo dobre. Človek musí dávať pozor. Počkaj, si chytím takto tú baterku. Dobre. Opatrne, hlavne po tých schodoch. Akože oni sú stabilné, ale treba si dávať pozor, aby človek sa tu niekde nezrýpal. Hlavne si treba dávať pozor na tieto gumy, pretože tie gumy vás vedia pekne potroliť, že sa vám to zamotá o nohu a ste na zemi jedna radosť. Takže tu sú tie miestnosti, ktoré sme prechádzali. No a ideme smerom tuto. Tak. Tu vidíte nejaký čurbez ešte. Tu máme takto stenu. No ja si dám trošku silnejšie baterku. Tak. Takto schodíky. Výhoda, že túto baterku si viem krásne modifikovať a viem si tam upravovať svetlo, čo je ideálne. No tu je Dunlopka a tam bola ktorá guma? Continentalka. Continental, takže niekto mal v záľube zbierať rôzne pneumatiky. Pivo, smedný mních. Bolo to nejaká flaška, OK, z flašky nejaký zvršok. Tu máme takto ďalšiu miestnosť. Bandaska nejaká. Samozrejme neskúmam obsah, pretože ma to nezaujíma, nakoľko môže tam byť nejaká kyselina alebo niečo, tak ako človek nechce prísť. Či už o ruky, o zrak, alebo celkovo o zdravie. A vyzerá to tu nejak takto. Pavučiny tuto dolu. To bol luster. Ale bez žiarovky, samozrejme, to už sme videli aj tam hore. Žiarovky chýbajú. Asi zrejme to bol dobrý biznis so žiarovkami. Niekto predával žiarovky zrejme. Takto flašky. Tu sú rôzne sklá. Takto. OK. Tak, paráda. Ty vole. Dobre. Sú nejaké dvere, ale to boli asi... To boli asi dvere takto, že sa to zatváralo sem. Áno, to bolo tam, no. Ono je to tu zakvačené takto. Dobre. Eugen, ďalšia guma. Aj auto poskladáme za chvíľu. No neviem, už iba ten motor, ako potrebujem vyriešiť. No to neviem. Michelinka? Michelinka. Ty vole, tak to niekto ako zbieral značky gum. Zrejme. Si povedal, ja chcem Dunlopku, Michelinku, Continentalku, ešte Goodyearka tu chýba, keď to bude a bude to kompletka, no. Tu vidíme takto okienko. To bolo zadebnené drevom, ľudia, to okno. Takže akože, či to slúžilo táto miestnosť na nejaké nekalé účely a niekoho tu väznili, tak to už je ozaj vec iba špekulácií. Alebo či to proste len slúžilo normálne, že aby to nefúkalo, tak to už je na každom, čo si každý myslí. Kľudne napíšte do komentárov, čo si myslíte, že na čo to slúžilo. Ale je tu fakt akože bordel, vidíte tu nejaké misky, dosky, šuplíky a plno ďalšieho bordelu. Bandasky. Toto je dokonca rúra na komín, takže relatívne to asi boli nejaké kachle. A toto vidíme dokonca cvočky na zacvakávanie elektrických káblov pravdepodobne, ale káble tu nie sú. Čo je zaujímavé, že v ostatných budovách tie káble sú a tuto zrovna chýbajú. Tu je potom nejaká rúra, pravdepodobne či vodovod alebo plynovod, ale vyzerá to skôr asi na vodu. Takto. Tie stropy toto už sú trošku schátrané, ale zatiaľ ešte v pohode si myslím. Tak, pneumatika. Opatrne, tak. Vole, to vyzerá jak brzdové lanko, nie? Alebo čo to je? Vyzerá to niečo také. No, choď. Zaujímavé. Sú nejaké bordely, preglejky. Vlastne prakticky momentálne sa teraz nachádzame na tom najnižšom podlaží, ktoré je úplne vlastne kvázi ako to prízemie tej budovy.
Tu vidíte normálne ešte aj von sú tu okienka. Tak. Toto je plno bordelu. Niekto tu vyvalil dvere, pozerám. Paráda. V červenej farbe. Flašky, sklo a všetko možné okolo, no. Peťa, F7, Anna, Urbex, FM 2025? Tak tu už niekto potom bol z Urbexu. Češi. Nice. Tak už to boli nejakí Urbexáci. No a my sme teraz ďalší. Takto, toto máme kvázi takúto chodbičku, ale tu už to končí, lebo tam je iba okno. No a tu máme poslednú miestnosť. A tá vyzerá tiež nejak takto, akože nejaké železa, či už to držalo nejaké káble, alebo k čomu to bolo, tak neviem. Skôr ako toto bolo na držanie káblov. A kľudne ako napíšte potom, že čo si myslíte, čo bolo toto. A elektrika tam, toto vidíme, proste počmárané steny trochu, plno bordelu, tehla a tak ďalej, nejaké flašky, prach a proste bordel, ktorý tu zanechali buď bezdomovci, alebo možno aj nejakí iní ľudia, ktorí tu proste prebývali, alebo kto vie, čo sa tu všetko dialo. No a prakticky z tohto prízemia to asi máme všetko. No tam druhá strana, to je tam to isté. No, tuto sme už boli, to bola tá pneumatika. Tuto máme boli. takto. Či tu bola nejaká knižnica, alebo čo to tu bolo, regály. Tak, čo je tamto modré? To vidíš, že to je nočník, ty vole. To aj je nočník. Nie, to si robíš srandu. Fakt? Jo, to je ten nočník rozbitý. Dobre. OK, tak som to trafil na prvú dobrú, no. Ty vole, jaká dobrá guma. Kámo, ale že tá je dobrá, Dunlopka. Ešte aj DZ má celkom dobrý. Reálne ešte by to možno nejaký kilometr spravilo. Sice už záleží, v akom je to celkovo stave, ale neviem, no. Tu máme nejaké tehly. Tak, tu sú nejaké dvere rozbité, po ktorých práve šlapem. Ďalšie dvere. Takto, okienko, ďalšia miestnosť. Tuto máme respektíve otvory na komín. Tu pravdepodobne kedysi boli kachle. Áno, tu je vývod na rúru. Takže vyzerá to zaujímavo. Takto. Tu máme ďalšiu miestnosť. To vedú zase nejaké rúry, či už plynové alebo vodovodné. Tu niekto si staval schodíky, alebo čo tu bolo? Tam bol múr. Nejaký múrik, no. Ale jak to presne vystával úplne, že jak schodíky. Aha, tu bola piecka? Tak tu pravdepodobne ešte nebola nejaká kuchynka. Lebo to sa asi pravdepodobne možno aj pieklo, alebo niečo také. Tu bol kotel. Ja aj kotol. Ja vlastne toto áno, toto máme na rúru, tu máme na druhú rúru a tu pravdepodobne asi prišiel nejak kotol a tu sa potom kúrilo v tom. Tu máme nejakú gumu hentam, plast, sutiny, trúbky, áno. Takže pravdepodobne tie trúbky boli na vodu, že to možno zohrievalo vodu na kotol. A z kotla vlastne to potom sa rozvádzalo kompletne po celej možno budove. Nejaké plechovky, Red Bull tam vidím, paráda. To rozbité tie dvere. Takže takto to vyzerá zaujímavo. Tak. Tam si bol. Počkaj, to sme už boli, Tam že? si bol. Je hen tam vlastne. Dobre, to Čo máš všetci s tými kočíkmi, ktorí sa tu už je druhý? Ale to bol ešte ten starodávny kočík toto. No. To boli, vieš, tie starodávne také tie buginy, jak sa to volalo. Tu máme nejaké debničky. Píči, tu je to chrípy jak svina. Ty vole, tam je dobrá tma. Toto máme takto. Bordelu plno, dvere, bandasky rozbité. Gumáka dokonca. Čížma. Ty vole, nejaké noviny tu sú.
Nepotvrdený výkon zo Zlatnej Mestská ulica. Lol. Dovie, či to patrí k tej budove, alebo k čomu to vlastne patrí. Neviem. Ty vole. Dobre, necháme to tak. Ale je to zaujímavé, že sa to proste nachádza niečo také. Vole, pavúk to po mne liezol, alebo čo toto po mne liezlo. No tu vidíme ďalšie komíny. Takto. Príprava asi na nejaké ďalšie kôrenie. Ďalšie dvere. Ty vole, to koľko tých dverí tu bolo. Flaška. Dasim, OK. To je vyrité do steny, ty vole, normálne. To niekto asi vyškrábal kompletne. Wow. Takže takto nejak toto vyzerá. Tu sú, vidíte, aj poháre všelijaké, treba dávať pozor, keď človek stúpa. Sú nejaké rúrky. Kurva, čo to tam bolo? Ja som tam videl myš? Neviem, ale... Tam prebehla myš? Preč sám Bohu, taká veľká tučná myš tam prebehla. Ale neviem, či som to zachytil na kameru. Ale pri sám Bohu, aj tam niečo prebehlo. Normálne tu žijú asi myši. Radšej by som išiel do piče, No. lebo to možno to bolo niečo iné ako myši. Ty vole, to sú nejaké piliny, lol. Kvádre. No a prakticky toto už asi máme všetko, lebo tu už reálne z tej budovy už viacej asi nemáme. Keď už pôjdeme smerom takto, tu už sme boli. Počkaj, tu sme boli? Boli, to Boli, na len- začiatku bolo. To bolo ten oný, áno. Tu sú nejaké látky, ty vole. Hovorím, niekto sa tu asi prikrýval s tým v zime, pravdepodobne, s takýmito látkami. Ty vole, tady kozel, toto gumáky, OK. No a toto sme už prakticky videli. Krve, OK. Dobre. No a takto to nejak vyzerá. Dobre, takže ideme pomaly asi von. Konečne. Ono ten čas ubieha a aby sme odtiaľto išli za svetla aspoň. Lebo ako reálne človek odtiaľto nechce ísť za tmy. To teda nie. Ako ja obdivujem tých, čo boli z Urbexu, ktorí tu reálne ako skúmali tých duchov, že tu boli za tmy. Klobúk dole, chlapci. Akože toto je dosť creepy aj za bieleho dňa. Ale je to zaujímavé, akože veľmi zaujímavý Urbex. Akurát teraz sa to ešte musím vymotať spoza týchto pichliačov a všetkých týchto blbostí. Opatrne nejako tadiaľ to výsť. Ježiši Kriste. Dobre. Tuto je ešte cesta dobrá, ale horšie to bude potom tam sa dostať okolo tej budovy. Tak, opatrne. Ale pozerám, že tu rastú, tuším, aj šípky. Alebo neviem, čo to tu rastie, ale jesť to určite nebudeme, ale vyzerá to niečo podobne ako buď šípka, alebo rajčina. Takže môžete napísať do komentárov, čo si myslíte, čo to je. Paráda. Dobre, pokračujem odtiaľto ďalej. Skúsime odtiaľto sa nejako A teraz si vymotať. predstav, že piče, zradil som kľúče do auta. Ty vole, ani nesranduj. To by bolo jaké creepy. Dobre. Piče, Ja vám počkaj. chceš, čo sa tu predierame, hej? Že to není akože prechádzka ružovou záhradou, že niekto si povie, a však ty si sa bol zabaviť na Urbexe, však to nič není. No, Áno, zabaviť. pozrite sa, aké vypičené tie stromy sú tu a kadiaľ sa tu človek musí predrať cez Malinčia. Takže ono to nie je úplne až také, ako to vyzerá, že je, preskúmavam si opustené miesto. No a prakticky boli sme preskúmať hentú budovu, pri tom kasíne, čo je kúsok od toho kasína, ktoré je tuto. Vidíte, že aký rozdiel, proste krásne kasíno, krásna budova a vidíte, že tam proste úplne zošrotovaná, rozpadlá budova a takisto sme potom boli preskúmať aj túto budovu, ktorá bola podľa mňa ešte zaujímavejšia ako tá prvá. Akože obidve tie budovy mali niečo do seba. Verím v to, že keby tu boli okrem toho kasína, ktoré tu stojí na tejto strane, keby tam boli tie domy, ktoré tu respektíve predtým boli, čo tí obyvateľia tu žili, tak
ten urbex by bol ešte zaujímavejší, ale ako hovorím, už vidíte, že aj to svetlo nám pomaly zachádza a už sa nám blíži večer, takže ideálne to tu ukončiť. No a ja sa pomalinky pre toto videjko s vami lúčim. Dúfam, že sa vám takýto urbex páčil a my sa potom vidíme pri nejakých ďalších videjkách. A takisto sa lúči s vami aj Eugen, ktorý prakticky mi pomohol tento urbex zorganizovať, takže Jo. patrí mu obrovská vďaka a že sme takto zorganizovali takúto parádnu preskúmavačku. No a lúčime sa s vami, vidíme sa potom pri nejakých ďalších videjkách a tak ďalej. Takže čaute. Čaute.